Čaute, udivím z vás do nového videa a dneska to bude viac vám, takže super. Máme tu quest a pozrieme sa semka dole. Bum. Jo, máme Megabox a som sa rozhodol, bude Megabox séria. Že budeme mať jeden Megabox a si to snažíme sa otvoriť. A tento toto je taký humusný laker, ktorý má viac safránov, ale taký laker, čo už neviem čo. 3, 4, vážne. Preto asi neznášam vás. Aspoň to debutovke ešte mi mohli dať, čo ste mi aspoň že dali. Neviem, mám to risknúť. Nie. Nechcem, fuj. A vyšiel som sem. Super celáci. A už ste ma nasrali. Vy ste mi znižili šance o celú 100. Super celáci mi znižili šance o celú 100, keď už som si tu... Ja vás nechápem, super celáci, ja som neznášam. Jo, a ľudia hovoríte, že Spike má extrémne malý damage a že je zlý. To hovoria moji kamaráti. Aha. Áno, kamarátov mám. Takže. Dáva dosť dobrý damage. Dáva lepší damage než ten vás humusný krov. A na bossovi 2000. Vidíte? Teraz. Tre 3900. Takže počúvajte, je o mnoho lepšie, že to náš Spike. Aha, čo? Extrémne OP Spike. A nechcem vám to tak hovoriť, ale je o 100-krát OP Spike. No 100-krát moc nie, lebo aj krov je dobré. Ok, teraz sa mi to začalo sekať. Prvýkrát sa mi to začínalo sekať v 3. Už neviem ako čo. A dneska som si upgradeol túto chuligánku na max. A chcel by som viac to, lebo to budeš ako si tá tureta bude strieľať tie desine strel, že sa bude aj odrážať. A neviem, čo ideme robiť. Nechce sa mi pušovať poká. Neviem. Ľudia, budem dneska aj natáčať túto challenge, takže nemajte obavy, že to bude krátke video, takže dneska asi už je to koniec. Máme si ešte poslednú hru len tak. Jo. Ja nechápem, prečo mám už sa chce. No keď som sa pomýlil, že mi zvýšili o 100, tak sorry. Možno si sa to je pomýlil, neviem. No doreti.
Uj. To je hajzlík. Vy hajzlí, choďte do reky. No do reky, tak sme v prdeli. Sorry, ako hovorím ľudia. 3%. Easy. Ďakujem. A keď sa vám video zaľúbilo, zanechajte odber like a čus, uvidím sa u ďalšieho videa. Ľudia, za chvíľočku máme 80. level, už sa teším, tak zatím čusky busky na pár.